Veľké mesto versus malé mesto. Podľa toho, čo zatiaľ viem, tak tam budeme ja, Andy, Erik a Sima. Neviem, kto reálne pije túto vodu cez ten štopel. A žil som aj tak, že som šeroval nájom s ďalšími ľuďmi, aby sme ušetrili čo najviac peňazí. Spevňujem si to, vlastne viažem si. A predpokladám, že aj na vás už mohli vyskočiť mladí chalani, ktorí chcú zarábať obrovské peniaze a práve... Čas niečo zjesť. V Bratislave kvitnú čerešne. Neviem, kto reálne pije túto vodu cez ten štopel. Toto je tvoj reminder, že sa máš napiť vody. Pýtali ste sa, či náhodou nebudeme aj v Púchove na súťaži okrem majstrovstiev Slovenska, juniorských, dorastenských a tak. Áno, budeme aj na veľkej cene Púchova. Podľa toho, čo zatiaľ viem, tak tam budeme ja, Andy, Erik a Sima. Uvidíme, kto sa ešte prída. Ako vždy, budeme určite radi, keď sa pristavíte na slovíčko. A okrem týchto slovenských možností na stretnutie budem aj v Čechách, a to konkrétne 3.4. v Ostrave. Spolu s Nutrend tímom v rámci quiz show chodíme po vašich fitkách. A 3.4. budeme v Top Fitness XXL. Dáme si spoločný kruhový tréning. Ešte celkom musím vymyslieť, ako budem ukazovať niektoré cviky s tým palcom, ale verím, že si poradíme. Budeme mať spolu dobrý čas, tak kto ste z Ostravy, tak určite neváhajte prísť. Už som aj v Mikuláši. Pod posledným videom prišla zaujímavá otázka ohľadom rozdielu medzi životom v Bratislave a životom v Liptovskom Mikuláši. Veľké mesto versus malé mesto. Toto bude asi komplexnejšia odpoveď, ale možno práve tým vás inšpiruje hlbšie a nebude to len také povrchné. Takže dnes ako 27-ročný sa na to pozerám určite inak, ako keď som mal
18, 19, 20 rokov a vidím to viac ako etapy. V rôznych etapách života budete naháňať rôzne veci. V tej prvej etape života, keď ste tínedžeri a dospievate, je pochopiteľné, že sa snažíte chytiť ten život do rúk a preto sa pochopiteľne snažíte spraviť školu, zarobiť viac peňazí, vybudovať si nejakú kariéru, ideálne v tom, čo vás baví, pretože dneska sa to dá, dnes tie možnosti sú neobmedzené. A jo, na túto prvú etapu života je podľa môjho názoru určite lepšie žiť vo väčšom meste, v ktorom to žije, v ktorom je viac ľudí, viac škôl, viac obchodov, viac prevádzok, všetko je dlhšie otvorené. Jednoducho v takej Bratislave to žije viac, než v ktoromkoľvek inom meste na Slovensku. Akurát, čo je dôležité zmieniť, že ten materiálny svet a tie peniaze, tá kariéra, není všetko v živote. To je len jedna línia toho života. Úspešný život je mať absolútny balans, mať skvelú kariéru, mať skvelé vzťahy, mať pevné zdravie, budovať rodinu, byť všeobecne šťastný. Viem, že ma primárne sledujete mladší chalani a baby. Tí šťastnejší a vyspelejší z vás si dokážu toto uvedomiť už v skoršom veku. Dnes je ten svet mimoriadne materiálny a každý sa hrnie do veľkého mesta, pretože chce bývať vo vysokej budove s výhľadom, obliekať super drahé luxusné značky, voziť sa v luxusných autách, chodiť po dovolenkách, strietať len bohatých kamošov, ktorí zarábajú tiež veľa peňazí, pretože toto je to, čo naša moderná spoločnosť buduje, ten image. Vidíme to u celebrít a vidíme to u influencerov a predpokladám, že aj na vás už mohli vyskočiť mladí chalani, ktorí chcú zarábať obrovské peniaze a rozprávajú o tom, aké sú peniaze obrovský cieľ a argumentujú tým, že keď budeš mať milióny, tak kúpiš rodičom auto, vykryješ všetky ich potreby, čo je samozrejme krásne myslieť na svojich blízkych, ale taktiež je extrémne dôležité byť pri tých rodičoch a spierať a vytvárať s nimi vzácne momenty, ktoré upevnia vzťahy, ktoré upevnia jednu z tých vecí, ktoré chcete v tom živote mať pokope. Ten život ide aj rýchlo a ak si myslíte, že teraz 20 rokov budete budovať kariéru, potom ku sklonku života budete budovať vzťahy, tak verte mi, že kým tých 20 rokov sa nebudete baviť s niektorými ľuďmi, tak im bude jedno, že potom budete tie peniaze zarábať obrovské. Jednoducho všetky tieto veci by ste mali rozvíjať súbežne, ak vám na nich skutočne záleží. Mne, na mojej rodine, na mojich priateľoch záleží extrémne a mesto, v ktorom žijem, s tým súvisí. Milujem Liptov. Milujem prírodu, vyrastal som tu, mám tu krásne spomienky práve s tými ľuďmi, s ktorými sa dnes môžem stretať, pretože aj ja som zdravý, aj oni sú zdraví a môžeme spolu vytvárať ďalšie krásne momenty, zážitky a upevňovať naše vzťahy natoľko, že na to môžu vznikať pomalinky aj biznisy. Pokiaľ ide o mňa, tak asi je každému jasné, že tvorím online, prakticky vidíte posledných 8-9 rokov môjho života na YouTube. Za ten čas som žil vo veľkom meste, aj v malom meste. Žil som aj s partnerkou, aj sám. Žil som aj v drahých nájmoch v centre mesta a žil som aj tak, že som šeroval nájom s ďalšími ľuďmi, aby sme ušetrili čo najviac peňazí na okraji mesta. A som rád, pretože to boli cenné skúsenosti a dnes viem, kde chcem byť, ako chcem žiť, ako to chcem mať. Takisto je extrémne dôležité uvedomiť si, že žijeme na Slovensku. Slovensko je krajina, ktorú precestujete z jednej strany na druhú za 5 hodín autom. Čiže nech žijete kdekoľvek, tak nech sa čokoľvek stane, tak sadnete do auta, do vlaku alebo do akéhokoľvek iného prostriedku a dokážete docestovať tam, kde potrebujete veľmi rýchlo. Myslím si, že pokiaľ bývate v meste a nie úplne v nejakej dedinke, úplne že mimo, nechcem povedať, že civilizácie, ale povedzme 20-30 kilometrov, že musíte dochádzať do nejakého mesta, aby ste išli do obchodu a podobne, tak myslím si, že pokiaľ naozaj bývate aj v nejakom menšom meste, ktoré není zrovna Bratislava, tak tie možnosti dokážete mať stále veľmi pekné. Často táto tematika dochádzania za prácou alebo za školou ide na nás aj s filmov, ale uvedomte si jedno, že napríklad v Amerike, kde ľudia cestujú z jedného pobrežia na druhé, tak to není ako ísť z Bratislavy do Košíc. Tam keby ste chceli ísť autom, tak to trvá dní. Tam sa autom ani nechodí. Pokiaľ chcete vidieť príbuzného na druhej strane štátu, tak musíte ísť lietadlom. Jednak to trvá čas a jednak to stojí aj peniaze. Takže pochopiteľne, keď vidíte tých Američanov vo filmoch, ako si facetimujú, že ako im je smutno jedného za druhým, tak to je úplne iný scenár, ako keď vy reálne môžete sadnúť tu na do auta alebo na vlak a precestovať tam, kde potrebujete, či je to za priateľkou, do školy alebo kdekoľvek, za 2, za 3 hodinky. V podstate toto sú také dôvody, pre ktoré až tak neprežívam tú otázku, že kde žijem.
ale viem jedno a to je dôležité a teraz sa vrátim vlastne na začiatok toho, čo sme rozprávali, že chcem v živote mať vyskladaný ten balans čo najlepšie. Chcem zažívať čo najviac krásnych momentov s rodinou, na ktorej mi veľmi záleží, ktorú mám veľmi rád. Chcem vám ukázať Liptov, krásne miesta, ktoré tu poznám. A hlavne, a to je spomedzi toho asi najdôležitejšie, chcem byť autentický, pretože dneska sa každý snaží byť úspešný tým, že nasleduje nejaké trendy, alebo kopíruje kroky iných ľudí a myslí si, že ho dovedú k nejakému šťastiu, ale to vaše skutočné šťastie a tá skutočná identita je tu vnútri. A ak je raz niečo môjmu srdcu blízke, tak to nenechám tak a chcem na tom pracovať. Pretože verím, že to je jediná cesta, ako byť v dnešnom svete naozaj originálny a vyžmýkať zo svojej osoby maximum. Zakričať do sveta svoje meno, také, aké je, bez nejakých pozlátok a bez nejakých hier. Myslím si, že to je cesta. Keď budeš šikovný, môžeš sa veľa u druhých učiť, môžeš odkúkať nejaké princípy, ale na konci dňa by sme každý mali byť sami sebou. Liptovskému regiónu vďačím za veľa a možno je na čase mu tiež niečo vrátiť. Šiestý deň, odkedy som si zlomil palec na nohe a bolesti už výrazne ustúpili. V podstate to už ani necítim, akurát včera bola taká nepríjemná vec, že som sa išiel osprchovať a ten čas, kým som si to zlepil a nebolo to vlastne spevnené, tak tých pár krokov, čo som urobil, som cítil nie bolesť, ale že tie kosti, vlastne ako je to rozštiepené po dĺžke, tak ako keď vám trú o seba a hýbu sa. Nebudem vám to opisovať, asi vám to nebude moc príjemné, len ste sa pýtali, že čo ten palec, ako sa to hojí, tak bolesti už vôbec necítim. Spevňujem si to, vlastne viažem si tie dva palce dokopy, aby sa ten palec vôbec nehýbal. A tým pádom to má priestor na to, aby sa tá kosť postupne zrastala. Použil som na to starú autolekárničku, lebo z hodou okolností som v aute menil novú. Tak vás zaujíma, ako vyzerá autolekárnička. Tak sú tu takéto kadejaké obvezy alebo nožničky, leukoplasty, gázy a tak. Jo, a užívam aj Flektor. Krem toho, že mi uľavuje od bolesti, tak má aj protizápalové účinky. Čo to tu máme? OK, novinky. Nová letná edícia od Noko. Juicy Melba, ak sa nemýlim, mala by to byť broskyňa. Oh yes. Letná edícia roku 2023, príchuť čerstvej a šťavnatej broskyne. Už to chce len ľad a 30 stupňov. Niekedy, keď nestíham žiť, ako dnes, tak môj obed riešim následovne.
rýchle a chutné bielkoviny. To it, go ahead and bring Goliath on. Ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a wrecking cyborg, so ain't nothing to it though. This is on me, ain't got much to